Nachádzame sa v budove okresného stavebného bytového družstva v Martine. Práve tu dnes prebieha už 46. deň hmyzu a terarijných zvierat Entoterra. Entoterra je stretnutie entomológov, teraristov a priateľov prírody. Čo všetko tu môžu návštevníci vidieť, nám priblížil jeden z organizátorov, Vladimír Rakšány. No tak je to entomologicko-terarijná výstava a burza. Sú tu entomologické veci, motýle, chrobáky, pavúky, ale to je proste hmyz, alebo terarijné zvieratá. No, aj cicavce niekedy tam sú, tam má pán Kalabus. Jednoho z chovateľov exotických zvierat sme sa spýtali, ako dlho sa venuje svojej činnosti. Venujeme sa už 15 rokov chovu exotického hmyzu, plazov a pavúkov. Čo nás k tomu priviedlo, to sa nedá ani vysvetliť. To nikto nevie. Venuje sa tomu manželka, dvaja synovia, vlastne celá rodina. Páči sa ti na tejto výstave? Páči. Deti si môžu prísť na svoje aj čoraz obľúbenejšími pretekmi švábov. Preteky švábov vznikli veľmi dávno, to sme ešte boli takí malí s bratom a sme to začali tu pretekať. Šváby pretekajú, deti v podstate majú vždy švába, tak niekto vyhrá. Víťaza sme sa spýtali, či sa mu preteky páčili. Áno, páčili aj doma mamagami, takže tu nachodím každý rok. Vyhral si prvýkrát? Prvýkrát. Tak blahoželáme. Pre Mediamatiku a kultúrne dedičstvo Denisa Siekliková.